Program televízie Oravia pokračuje vysielaním spravodajskej relácie Orava dnes. V roku 1876 sa v Kolíne nad Rýnom narodil nemecký politik a štátnik Konrad Adenauer. Prvý spolkový kancelár NSR, s ktorým sa spája povojnová obnova a vzostup západného Nemecka. Spoluzakladateľ Kresťansko-demokratickej únie CDU, stúpenec kresťansko-demokratických koncepcií európskej integrácie. Počas jeho vlády bola NSR zakladajúcim členom európskej integrácie v roku 1955 prijatá do NATO. Zomrel 19. apríla 1967. V roku 1969 sa narodil americký rocker Marilyn Manson, vlastným menom Brian Warner. Spevák, známy svojim kontroverzným vystupovaním, je hlavným protagonistom rovnomennej neoglam rockovej formácie. Dnes vám prinášame tieto správy. Slovensko a Oravu čakajú ďalšie výzvy. Lavíny nás v zime neustále ohrozujú. V Trstenej sa narodila ako prvá Ivanka. Ceny energií zdraželi. Zisk bankového sektora na Slovensku. Old School Brothers v Námestove. Slovákov a Oravcov nevnímajúc čakajú v nadchádzajúcom roku ďalšie výzvy bežného života. Ekonomika sa totiž ešte nestihla stabilizovať k všeobecnej spokojnosti. Slovenská ekonomika bude v tomto roku čeliť viacerým výzvam. Vnútornou je plánovaná konsolidácia verejných financií, z vonkajšieho prostredia môže na ňu doľahnuť potenciálne prehlbenie problémov u členov eurozóny. Za riziko roku 2011 je možné považovať možné prepuknutie dlhových problémov u ďalších členov eurozóny. Prehlbujúca sa dlhová kríza by tak mohla euro oproti doláru oslabiť ešte výraznejšie. Slabšie euro je pre vývoz výhodou, dovoz z dolárových krajín sa však naopak stáva drahším. Ľudia to tak pocítia pri dovolenkách či nákup cez internet. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Vo vysokohorskom teréne vysokých západných a nízkych Tatier nad hranicou 1700 metrov trvá mierne lavínové nebezpečenstvo, čiže druhý stupeň z päťdielnej medzinárodnej stupnice. Už to tak býva. Najväčšia pozornosť sa upína na narodenie prvého dieťaťa na nový rok. V Trstenej prišla na svet prvá Ivanka zo Zuberca. Prvou rodičkou, ktorá porodila na gynekologicko-pôrodnickom oddelení v Trstenej v roku 2011, bola Monika Šišková zo Zuberca. Malá Ivanka sa narodila na nový rok presne o 20. hodine 40. minúte. Po 5-ročnej Natálke a 3-ročnej Zuzane pribudne otcovi Františkovi ďalšie dievčatko. Aké je dieťatko? Zlaté, dobré. Nekričí, neplače? Nie, v pohode. Ale viete, že má hlasivky? No jasné, samozrejme. Plakala hneď po pôrode. Ivanka sa svojim rodičom narodila s výškou 49 cm a vážila 3450 gramov. Podľa prítomného personálu prebiehal pôrod bez problémov a matka treťorodička sa držala výborne. Tak v čom je špecifické to narodenie človečika hneď na nový rok? Ako prvého? Ako prvého, no tak všetci sa na tešíme, všetne tej mamičky, kedy to bude, ako to bude, či to bude, no predovšetkým zdravé. Je tam nejaká špeciálna eufória? No tak určite pre tú mamičku a pre tých, čo robia na porodnej sále, no tak samozrejme. 29-ročná mamička pôsobila skutočne vyrovnane. Doprajme malej Ivanke a celej rodine Šiškovcov veľa zdravia a šťastia v živote. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Ceny energií pre domácnosti od januára stúpli. Za elektrinu ľudia zaplatia v priemere o 4,82% viac, zemný plyn zdražil asi o 4,5%. Nové cenníky schválil koncom uplynulého roka Úrad pre reguláciu sieťových odvetví. Narast koncových cien elektriny zatlačila najmä tarifa za prevádzkovanie systému, ktorá zahŕňa aj produkciu elektriny z obnoviteľných zdrojov. Do výšky ceny elektriny sa premietlo väčšie množstvo tzv. Zelenej energie. Výraznejšiemu zdražovaniu elektriny zabránila nedávna poslanecká novela zákona o obnoviteľných zdrojoch. V prípade, že by boli postavené všetky plánované fotovoltické zdroje, nárast koncovej ceny by bol vyšší o ďalších 12%.
Aj keď sme my na Slovensku problémy s bankovým sektorom nemali, aj finančné domy pocítili v predchádzajúcom období otrasy. Bilancovanie za minulý rok však vyznieva jasne v prospech. Zisk bankového sektora na Slovensku dosiahol k 31. novembru 2010 spolu 478,51 milióna eur. V porovnaní s rovnakým obdobím roka 2009 sa tak zvýšil o 48,5%. Vyplýva to z informácií Národnej banky Slovenska. Čistý úrokový výnos bank na Slovensku vzrástol v sledovanom období o 84,64 milióna eur na 1,54 miliardy eur. Neúrokový výnos sa zvýšil medziročne o 13,86 milióna eur na 478,54 milióna eur. Z údajov Centrálnej banky tiež vyplýva, že všeobecné prevádzkové náklady finančných domov predstavovali k 31. novembru 2010 sumu 1,3 miliardy eur, čo je o 24,74 milióna eur menej ako v porovnateľnom období roka 2009. Prevádzková strata finančných inštitúcií sa zmiernila o 84,4 milióna eur. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Presne na Troch kráľov v Námestove budú Old School Brothers tancovať pre mladých závislých, bezdomovcov či súdne trestaných. Benefičný program organizuje už tradične 6. januára Oravské centrum mládeže. Podujatie sa uskutoční v Dome kultúry o 16. hodine. Výťažok zo vstupného bude použitý na podporu práce s rizikovou mládežou v Oravskom centre mládeže. Všetky spevokolia spoločenstva námestovskej farnosti sa mali možnosť stretnúť na treťom ročníku už tradičného vianočného bálu. Toto je už tretí ročník tohto bálu. Organizujeme ho v podstate jedno spoločenstvo v spolupráci s mládežníckym zborom momentálne. Je to vlastne bál, na ktorom sa chceme stretnúť všetci, čo sa tu stretávame okolo farnosti. Súčasťou Vianoc tak bolo radosné stretnutie s duchovnou rodinou. Vytvorenie jedného spoločenstva prehlbilo a upevnilo vzájomné vzťahy vo farnosti. Ja sa veľmi teším, že v našej farnosti prebieha už, alebo skutočne sa už tretí ročník tohoto Tedeum bálu. Je to dobrá príležitosť poďakovať všetkým tým, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa podieľajú na živote a činnosti v našej farnosti. A je to aj úžasná príležitosť pre posilnenie farského spoločenstva. Tedeum bál bol tak jedinečnou príležitosťou vzájomného stretnutia. Na dnešný bál sú pozvané všetky zbory a všetky spoločenstva námestové. Sme rodičovský zbor, skladáme sa z manželov, teda rodičov, nie iba teda z rodičov, ale hlavne, ktorí niekedy spievali v svojich skupinách mladežníckych, sú tam aj slobodní mladí ľudia a spievame pri svätých omšiach. My sme mladežnícky zbor z Námestova. ERKO, Hnutie kresťanských spoločenstiev detí. Takže my sme rodinné stredko a na našich stretnutiach sa stretávame spolu aj s deťmi. My sme Salesianská mládež Námestova. Program začal slávnostnou svätou omšou. Symbolická kapusnica sprítomnila všetkým vianočnú rodinnú pohodu. Kultúrny program spestrili aj vystúpenia jednotlivých spoločenstiev. Máme rôzne scénky jednotlivých spoločenstiev. Mali sme pozvaných tanečníkov, aby to bolo tak trošku plesovejšie a tak program si robíme vlastne sami. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Z Námestova pozdravujeme všetkých divákov televízie Oravia. Ja sa s vami na dnes lúčim a prajem vám zajtrajší krásny, voľný, sviatočný deň. Teším sa na vás opäť v piatok. Dovidenia.